škratohaním. Myslím, že pán Mečer, aby som sa vrátil k téme, je vtipný a jeho najlepší vtip bol, že vymyslel stupňovanie slova nepriateľ. A to je nepriateľ, úhlavný nepriateľ, koaličný partner. To vymyslel jeden pred ním a on to len zacitoval. Dobre, že si to pamätá. No to je veľká vec. A že to pochopil. Ježiš, no.